ja vás zdravím. Máme 11. mája 7:18 a ja sa presúvam na jednu miestnu vodu. Keďže síce sezóna nám začína až 1.6., ale máme na Slovensku aj rybníky, ktoré majú možnosť celoročného lovu kapra a podarila sa mi vybaviť povolenka, tak idem si otvoriť svoju rybárskú sezónu pre rok 2022. Niektorí rybári to už majú za sebou. Ja, keďže mám veľa iných ešte aktivít, takže sa mi podarilo až dneska konečne vycestovať za rybami, takže snáď niečo chytíme. Držte mi palce. No a poďme na to. Som zložený, som na mieste. Kapre sa vyhadzujú, rybárov nie je veľa, takže uvidíme. Idem si tu trošku zrobiť poriadok, lebo mám tu bordel a ozvem sa. Takže udice máme nahodené. Podložka pripravená, podberek takisto a môžeme chytať. Čaute, takže konečne mám nahodené. Slniečko svieti, za chvíľu poviem dať dole na telník. Čo sa týka návnad, tak na jedno som zvolil krmitko, pod to kukuricu. A na druhé môj slavný Ronny Rig, ktorý rád chytám. Chcem ho vyskúšať, že či tu niečo na ňom vyťahnem. Uvidíme. Kapre sa nám tu vyhadzujú. Takže mohlo by dneska niečo prísť, tak snáď. Idem si kus zase porobiť poriadok, lebo premotával som ďalšiu udicu. Respektíve naviak menil som si vlasec, lebo tie staré sa mi vlnili a boli roztrapkané. Never.
80-ka. Teraz som tam. Papuľak. Rianty. Pecka. Idem ho pustiť. Nech žije ďalej. Prídem na prívlač. Paracína. Ešte raz. Takže. Sadol som si. Nahodil som to nazad. A nečakal som vôbec, že dneska zrobím si svoj prvý osobak, čo sa týka zubačov. Krásna 80-ka prišla na... zrobil som si rovný rík. Oranžová popka, nejako 14-ka alebo 16-ka. Príchuť squid. Masaker, ako toto keď som videl pri brehu, tak ako brutál. Takže nový osobáčik je tam. Ideme ďalej, no. Snaď príde aj taký kápor. Dúfam, že dneska nebudem chytať len zubače, možno že aj šťuka príde. Takže držte palce, že vyťahneme aj nejakého kapra, no a ideme na to ďalej bojovať. Takže ja už som pobalený, už odchádzam, som už aj opalený, dneska som to ukončil. Čo sa týka hodnotenia tejto vody, brutalita, brutalita, brutalita. Teším sa na 1.6., kedy vlastne začne nám aj privlačová sezóna a čo som počul, tak sú tu brutálne jedince, čo sa týka šťúk aj zubačov, však videli ste v dnešnom videu. Vynikajúca voda, krásny deň za mnou a idem domov oddychovať, relaxovať, takže ďakujem, že ste sledovali toto video a teším sa na budúce. Čaute, držte sa.